Dobrý deň ľudia, moje meno je Samex a tuto je Dobrý deň, vítam vás u nového videa na mojom kanále. Dneska som sem privítal môjho retardovaného hostia menom Viktor Čistič 8. Dneska budeme hrať Squid Game poprvýkrát. Ešte sme to ani raz nehrali. Ne, vôbec. A zistíme, ako to bude. Poďme. Noci kokos, toto budú myšové šílenosti. No, toto budú retardované sračky. To je pravda. Green light! Ty vole, skoro som dostal fatku od neho. Od tej babiky. Babuška! Utekaj! Rýchle! Predo mňou je Thanos. Toto bude môj target, dneska ho musím zabiť, ale môžem ho zabiť iba s vidličkou. Keď to nebude taká možnosť, tak budem veľmi v depresiách. Asi som skapal. More, tak... Ten debil čo... Hej! Hej! Ten čo ide dopredu? No, ten už by mal byť zastrelený. Ten má sa že zemiakov Wi-Fi, chlapci. Ľudia, keď si myslíte, že to dneska vyhráme, tak tam hoďte fajnový, obrovský, juicy like. To idem... Ja teraz ideme... Vyrezávať čukríky do... Môžem to už začať vyrezávať, prosím? Ďakujem. To nie je také ťažké. O ježiš, do pič. Prečo? Prečo? Dobre. Nicht gluten! Si bol zastrelený? Ne, ale na smiachuku budem. Nicht gluten! Nej, Viktor, nemôžeš. To bolo ako... Dal si to? Ja! Ja byť Poď sem, kde si? Vladimír Putin. Zaseklo na nule a nič sa nedeje. Ne, lebo teraz bude nočná party. A odkiaľ to víš? Odtiaľ to. Poďte vy šulini. Ja už sa tu aj ide bomby? Ja nechcem, ja som dobrý človek. Ja som chill guy, ja nemôžem. No jasné, to víš komu hovor, že si chill guy. I'm just a chill guy. Ty! Ne! Veď chill guy bol Hitler. On ma bude chcieť, ja som zomrel. Bom. Dobre ľudia, máme druhý take, lebo som moc neskoro zistil, že keď sekneš do garda, že to nebude moc pre ňoho príjemné a že ťa bude chcieť zabiť. Proste si Dobre. Druhé kolo. Kolo mi to. Ľudia, počúvajte. Ja som tieto hry už hral. Nehral, ale... no. Idem niekoho sotiť, lebo môžem si to dovoliť. Kde si, Viktor? Stále som tu ľudí. Viktor! Nicht! Ne! Viktor! Zhodil som frontmana. My sa nedostali ešte ani do tretej hry. A to s Ríšom som to mal... What the fuck? Čo na takto typka? Zemak hlava. Kamo ne, však to je ten oný. Ace-Man na trojky. Ty kokot.
Viktor nekosotil. Viktor je ultimate gangster. Aj. Nie, plešatý robot! Né. Aj, henten sa pohol, keba red light. Ale dobre, máme tu ešte jedného plešatého. Viktor, myslíš si, že toto je to kolo? Ne. Chápeš, do tretí Je si vidieť, všetko že dobré. som veľmi pozitívny v tomto. Henten to chce nejako sotiť akože cez Bluetooth, alebo čo? Prosím. Si videl? On ťa opred z diaľky chcel sotiť. Dobre, vyhral som. Či to tak je? Skápal si na to? Počkaj, kde si? Šato. Ej! Nej, Toto. Černoch! Viktor, myslíš si, že teraz dostaneš Mona Lízu? Dúfam, že ne. Vieš čo to je asi, ne? Pravá strana je tá pravá. Ja som dostal koleso. Ja- Ty si čo? Starfish. Hviezdu? Jo. Prečo je to kolečko ťažšie ako dážnik? Dori, ty ja skápem ešte na No. Ja som skoro umrel. Mne to 3-krát kreklo. Ring ding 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 ding. Ojoj. Ja zapnem DD mod asi. Pomoc! Pomôžte mi niekto! Ja Je tu som zabil kanibál. garda. Je tu Gandalf, piče. ide po mne. Ja som zabil garda. Ja tu v piči. Ne, Viktor! Musíš prežiť 3 sekundy, 3. Nice. Zabil som garda, ale nevadí mi to. A teraz sú preteky? Jo, závody. A každý ale ide sám, ne? Jo. A ide sa. Ježiš. Nenávidím tento zvuk. Čo mám robiť? Musíš to otočiť tú kartu. Otočil som? Ne, musíš sa otočiť si na opačnú stranu. Á, dobre, mám. Easy. Ja To som nejde vraciam do otočiť. riti. To bolo moc slabé. I played these games before. Dobre, ja som kameňár profesionálny. Kameniar, dobre. A toto čo je? Ja to musíš hádzať hento? Do piče. A ty čo máš robiť? Ty to Musíš to nerozumiem. pozbierať, keď to bude oné. Keď tam budeš mať to zelené svetelko. Hej, chápem. Máš pozor, nesmie ti vypršať čas. Ne! Sakra. Minúta 36, to je friendly. Dobre, Ježiš, to je tak mám to. to je tak smutné. To je tak bez zbrane, ja už som úplne v riti. Máš ešte minútu. Dobre, v pohode. No jo, ale ja som to dosral, ale chvála Bohu už v pohode. Na prvý. Ja som, To dal, fakt? som skoro všetko dal na prvý, okrem jednej veci. To bola asi moc silná. Jo. Toto kolečko bude Ježiš, peklo. ne, toto nenávidím. Ja tú poslednú minihru tak strašne Toto nenávidím. ne? A toto vyzerá... Ne! Teraz? A mám to! Ježiš, chvála Bohu! Yes! Mám to! To nejde. Tu je ten oný! Majster! Majster Černoch, ježiš ne. Tungule, ja budem vedľa teba, Viktor. Musíme byť Čo spolu. si? Hen? Čipčina. Poď sem, Kde si? tuto na okraj, tuto za tebou. Ahoj, tu som. Toto. Čo ty to Skáčem. bejknul, ty vole? Lebo sú chudobní ľudia. Potato. Čo ti teba? Aring! Jari! Ring! A môžem pušovať. Ja viem.
ty si bol za... Ojoj. Do piče. Groups of one? Kurva. Ja som nevedel teba, čauko. Dobre, ja som zavral. Zase to vyzerá v príhovej komore. Dosraný. Prežiješ, Viktor? Mhm. Ajaj. Ajaj. Chlapci majú po chlebe. Jo. No. Tukole. Ach je. Ej. Kamal, my tu úplne bruslíme, čum na to. Brusli. A zakúchni sa na to. Vidíš, že ma to odpali? Hej, čo všetci do mňa? Hej! To je nefér. Poď! Tu! Sem poď! So mňou. Sem, zavri. Zavri. Kto mi volá? Tukole. Dingiring, holerata, sura, sisera. To sa mi páči, teda nechám. Inak, potom by ste sa mohli pozrieť aj na Viktorov kanál, má tam dosť dobrú Minecraft paródiu a ďalšie video, ktoré som nekúkal. To je môj Viktor. Ty srač. Ne! Ono sa to zavr... Ja som skapal! Dobre, ja som prežil. Posledná miestnosť. Prežil si? Ne, ale tam typek so mňou. Vypani do prdele! Apa. Jo. Tu je ten čierny veliteľ. To poviem znova. Ty si... Ne, počkaj, ja mám ten glass bridge. Tak poď, využij to. Jaj, dobre, ja som... To je iba na jedno použitie, ale. Ne, to je na 3 použitia. Čo mám s tým robiť? Neviem, použij to. To je zlé, ne? Keď je to červené. Vyzerá, že áno. Ahoj, vidím. Vyzerá, že dobre. Dobre, jebe na to. Jebe na to. Ukončujeme. Nejdeme ďalšiu hru? Ne, už ukončujeme, ja už jebem na to. No, takže dneska sme to síce nevyhrali, ani sme nezastavili hry, ale druhý diel bude za chvíľu, takže tešte sa a s Bohom. Jo. Čavko. To čo bolo? Čavko. Jeba to.